Môžeš aj tu medzi nás. Čakaj, nič. Do 200 hráme. Tam od toto 246 je bolo vidno. Detaľo mali. A prejebali všetko. Paráda. Už chod. To však ale ja kamerujem. Kamera kameruje. Nebudem čekať. Všetmi je domov. Tak. Do 200 hráme. Musíš zmeniť. Tu dvojačka. Ja to chcú tu zahrávať. Však udarím. Ja som nevidel, no. Toto, 40. Isto. Neber. Investujte. Jaňu! Dajme mi rady. 4 razy. Ładnie mamy. Nie funguje. Rzeczniczki. Oj, Čiže tam malo nás zrieť, to neviem, že ideme šel tam, pretože spalivo še neoplatí tam medzi ľudí. Látaj! No, látaj, ale prdali. No, daj, pačov.